Chceš si overiť, ako sa firme reálne darí? Nepotrebuješ ani jej web stránku. Otvor si Google, napíš názov firmy a za tým slovo Finstat. Otvor stránku, kde je spomenutý Finstat. Hneď na vrchu vidíš základné informácie o firme. Ročný zisk alebo stratu a tržby. Neboj sa, nemusíš sa v tom vyznať do detailov. Dôležité sú tržby, to sú všetky peniaze, ktoré firma dostala za predaj tovaru alebo služieb. Keď klikneš zobraziť viac informácií, zobrazí sa ti napríklad dátum vzniku firmy alebo približný počet zamestnancov. Nižšie nájdeš aj grafy, kde uvidíš, ako sa firme darilo v priebehu rokov. Rýchlo tak zistíš, či firma rastie alebo nie. Keď klikneš na dlhy a pohľadávky, zistíš, či firma niekomu dlhuje alebo má problémy s platením. Keď to posunieš doľava, uvidíš aj popis, ktorý ti napovie viac. Takto si za pár minút overíš firmu, skôr než s ňou začneš spolupracovať, alebo jej pošleš peniaze. Ďalšie návody nájdeš na profile Nenachytaj sa. Vidíme sa v ďalšom videu.